Šok je naozaj tá, za ktorú sa vydáva. Romanová. To sa ako svojich sedliakov bojíte viac ako Turkov? Delami sa od nich chcete izolovať? Z okolitých pevností sme vzali 26 diel a 16 sudov pušného prachu. Môžeme vyraziť na Kazan. Môj syn Simeon má 2 roky. Vy máte syna? Potrebujeme mier. Mier? Vypukne povstanie. Len nech si Európa zvyká. Pokračuje tretia séria výpravného historického seriálu o najznámejšej panovníčke Ruského impéria Katarína Veľká 3 Samozvanci. V premiére v piatok večer na Dvojke.